ale ten výhľad, takže vyzerá to brutálne. Takže vítam vás pri dnešnom videu. My sme akurát na ceste do Varšavy. Teraz sme mali ľahkú zastávku v McDonalde na ceste do Varšavy. Čaká nás 5,5 hodín cesty. Dúfam, že prežijeme. Dojdeme tam zdraví. A máte sa na čo tešiť. Prešli sme hranice, už sa nachádzame v Česku, máme nejaké 4 hodiny do cieľa, ubytovanie máme od 3:00, takže nejaký čas tam ešte máme, možno sa pojeme niekam nájsť. Máme polovičku cesty za sebou, nastala výmena šoférov. No a ešte máme 3 hodiny 20 minút do cieľa. Akurát sme prešli hranice, už sme v Poľsku, takže už iba 3 hodiny cesty. Iba 3 hodinky, pohodička. No iba 3, ale polovica je za nami, takže paráda. Takže do cieľa máme ešte hodinu 40 minút cca, teraz sme dali ľahký mekač. A ideme pomaly na to. Hop. Akurát sme dorazili do Varšavy. Báli sme sa, že budeme meškať alebo dojdeme neskôr, ale ubytovanie nám preložili o 1,5 hodiny kvôli upratovaniu. Takže ešte sa ubytovať nebudeme môcť. Si zbehneme niekam na kávu alebo tak. Ak vás zaujíma, koľko peňazí a nejaký môj osobný názor na Varšavu zaujíma, tak dopozerajte toto video až do konca a my pokračujeme vo videu. Akurát sme zaparkovali, ešte máme takú hodinku a môžeme sa ísť potom pozrieť na ubytovanie. Nebudeme, není čas, budeme čakať pred izbou. Že manželska takto pustil, výhľad. No, tuto to voní. Tak vyzerá tu pána. Za tú cenu to vyzerá celkom fajn. Ideme sa vybaliť, dáme chvíľku oddych a ideme do mesta. Takže trošku oddychnutí sme a ideme pozrieť mesto. Nie sme oddychnutí. Dali sme šlofíka. Nedali. Dal som si pivo. 24/7 meniem bossem flossem. Nehovor na mňa, radšej povedz mi kto si. Chceš odísť preč, stačí povedať prosím. To ubytovanie čo máme tak asi 10 minút MHDčkou do centra. Že není to zlé, lebo keby to hľadáme v centre, tak by nás to vyšlo o niečo viac, bol by problém s parkovaním a tak tohoto ubytovanie vidia aj lacnejšie. Tie auta, čo tu jazdia, to je brutálne. Takže troška čakanie v rade. Čakačka. A tak dúfame, že tá reštika bude aspoň dobrá. A nebude drahá, lebo v Kuránce to je už 200 €. Tak. Večeru máme zjedenú. Pizzu hodnotíme veľmi pozitívne, aj cenovo sa to oplatilo, takže hodnotenie dávame 10 z 10. Ešte pôjdeme pokúkať mesto a potom naspäť na apartman. Určite sa tu ešte zastavíme. Takže z reštiky sme odišli, pizzerku alebo taliansku reštauráciu hodnotíme veľmi dobre. Nechali sme tam okolo 30 € za dvoch, aj s pitím, mali sme 2 pizze. Takže veľmi dobre, aj kvalitovo bolo to jedlo fakt dobré a za tú cenu sa určite oplatilo.
Možno aj zajtra večer tam zbehneme, ale to už by sme si možno dali cestoviny. Takže tak, sranda je to, že túto na prechodoch proste púšťajú hneď. To nejak na Slovensku, kde chceš ísť na prechod a každý druhý ťa pomaly chce zraziť. Dali sme zastávku na ďalšie menšie pivko a potom pomaly pôjdeme na ubytovanie. Byť, ja nesom dentist, nechávam to v sebe, ja idem ven s tým a potom sa čuduješ, prečo by chcela ven s ním. Na čo sa predbehať s nimi, keď aj tak vyrome mi. Prečo? Povedz mi, kto kurva si? Takže nastala menšia komplikácia, že sme si pomýlili dve nástupišťa. Dali sme 4 kolečka dookola, no. Do štvorice, že? Takže snáď teraz sa nám už podarí nájsť správne nástupište, odkiaľ sa dostaneme domov. Dúfam, že ne, lebo fakt ja sa krúžime. chcem fakt, že pošťať. Neviem, kto tu je viac cool ako ty. Príjem večer, wow, feeling cozy, yeah. 24/7 idem bossy, yeah. Nehovor, neviem ani kto si, yeah. Nehovor, neviem ani kto si, yeah. Takže dnešok máme u konca. Alex je už troška rozbitý, ale nevládli sme to a zajtra máme kopec plánov, na ktoré vás zoberieme so sebou. Máme 7:30, ja som si išiel zabehať do centra, to je nejaké 4 km a ešte 4 naspäť. Takže ja mám obehaných 8 km, podarilo sa mi to s tempom 5:56, čo už nie je až tak zle, takže som celkom spokojný. Sme akurát na ceste do Starého mesta a potom na 13:30 ideme do Vodka Muzeum, tak sme na to veľmi zvedaví. Jak to dopadne, ne? Tak čo, musíme sa držať v hladinke. A tak nemá tam byť veľa ochutnávok, takže by sme to mohli zvládnuť. Sme na ceste na električku a zatiaľ to mesto hodnotíme veľmi pozitívne. Aj tá čistota toho mesta je fajn, že proste bordel tu není. Aj električky sú čisté, čo je celkom rozdiel oproti Bratislave. Sadli sme si na kávu, za nejakých 20 minút nám to začína, že dopijeme kávu a ideme tam. Ono má charakter. Takže ideme koštovať vodky, máme 4 druhy, tak som zvedavý, no. Tešíme sa. Dáme vám vedieť potom, že jak dopadneme. Máme za sebou Vodka Muzeum aj s ochutnávkami. Mali sme na ochutnanie 4 vodky. Jedna bola taká obyčajná, jedna bola troška jemnejšia, jedna bola zo zemiakov a posledná bola aká? Filtrovaná cez nejaké karbonové. Filtrovaná cez karbonové niečo. Bolo to zaujímavé múzeum, takže odporúčam navštíviť. Dozvedeli sme sa tam vlastne, jak vznikla vodka, že vlastne prvá vodka vznikla v Poľsku. Tá prvá továreň, kde sa vyrábala vodka, najstaršia, tak teraz už je na území Ukrajiny, lebo Poľsko sa celé posunulo a vyzeralo úplne inak, jak vyzerá teraz. No a ďalší plán máme... Ne, plán nemáme. Plán nemáme. Ideme pozrieť ešte mesto. To, kde sa nachádzame, bola stará výrobňa, kde vyrábali vodku. A teraz je to prerobené do takej akoby pasáže, kde sú všelijaké reštaurácie a nejaké podniky. Takže je to tu zachované a vyzerá to fakt pekne. Asi sme našli to správne miesto, kde si pôjdeme sadnúť, lebo dávajú F1 a... Dávajú tú formulu, tak ideme skontrolovať, čo tu máme nájdenie. Treba to asi pozrieť, no. Sadli sme na jedno pivo, dávajú tú formulu, takže kúpime niečo z formuly a potom ideme ďalej. Máme po pive, pozreli sme formulu a ideme naspäť smerom do mesta. Tak my sme späť na ubytovaní.
sme si oddychli troška, lebo sme celkom veľa nachodili. Chystáme sa akurát do mesta, pôjdeme si sadnúť do tej istej reštaurácii, kde sme boli. Dáme nejaké cestoviny, možno pizzu opäť. Ten podnik bol fakt dobrý, tam aj cenovo to proste vyhovovalo, lebo čo sme boli aj dneska, alebo aj včera na pive, tak proste, kde sme boli inde na pive, tak pivo stálo okolo 5 €, čo je podľa mňa celkom dosť oproti tomu, že v talianskej reštaurácii, kde fakt dobre varili, tak ani pitie nemali až tak drahé oproti iným. Vyrážame do mesta. Troška sa nám ochladilo, treba si vyťahnuť mikinu. Včera bolo teplejšie, dneska fúka. Vystúpili sme z električky, ideme do podchodu a ideme sa potom nájsť. Cool as fuck, to sme my, pristal som na zemi, pri nás sú modelíny, prídu dnu, chcú byť iní, ideme tam, nikto iný, berie mi, tak vrať mi, pýta sa kamarátky, či ju... Dneska tiež opäť čakanie v rade. Mohli sme si to zarezervovať, ale asi by sme nedošli na čas, si myslím. Dneska to možno bude už aj s dezertom. Alebo dve hlavné jedlá, to tak vidím dneska, lebo... Nakoniec sme nečakali tak dlho, celkom rýchlo nás usadili, lebo tí pred nami stratili trpezlivosť a išli si sadnúť donútra. Takže mali sme voľný stôl, takže sme to dobre vychytali. Ja som si objednal carbonara. Tuto pán kolega si objednal pizzu. Takže dezert sme nakoniec nedali. Sme sa prejedli. Neprejedli sme sa. Ja som sa určite neprejedol, ale ako fajnová pizzoška. Druhý deň ešte zajtra tam pôjdeme do Trečice a dáme si, zajtra by sme mohli dať ten dezert. Ale bez piva, pre zmenu. No, lebo dneska už by sme to asi nedali. Sme najedení a ideme opäť na apartmán. Dneska už vieme, kam ide naspäť. Dneska to už nebude blúdenie. Takže dneska to nebude trvať už konečne pol hodinu, pokým sme sa dostali na správne nástupište. Máme tretí deň vo Varšave, ideme opäť do Starého mesta a potom o 12:30 ideme pozrieť Národný štadión, takže uvidíme, jak to všetko postíhame a večer máme v pláne ísť ešte sa pozrieť na Palác kultúry. Doma v pláne ísť pozrieť sa na Palác kultúry. Tam ideme. Ty máš... Cool as fuck, to sme my, pristal som na zemi, pri nás sú modelíny, prídu... Vystúpili sme na zastávke v metre a ideme akurát pozrieť takú knižnicu, kde na streche je záhrada. Že sme na tom celkom zvedaví a dúfam, že to stihneme. Ideme tam, nikto iný, berie mi, tak vrať mi, pýta sa kamarátky, či ju so mnou nezoznámi. Som len trochu viac konfí, som len trochu viac profi. Takže nachádzame sa na streche knižnice. Je to tu celkom pekné a je proste odtiaľto výhľad na celé mesto. Ale nemôžeme sa tu dlho zdržať, lebo za chvíľu musíme ísť na štadión. Zo strechy sme museli odísť. Akútne odísť. Sme sa tam moc ani nezdržali, lebo sa celkom ponáhľame na ten štadión. Ideme späť na metro. Na tú knižnicu odporúčame ísť, keď si chcete oddychnúť alebo prečítať knihu. Budete tam mať kľud. A ten výhľad je ako tak celkom fajn. Iba ako tak. Okrem toho tam asi nič také zaujímavé není, takže... Ale je to zadarmo, takže jediný plus asi. Áno, všetko, čo je zadarmo, tak všetko, čo je zadarmo, sa oplatí. Takže ku koncu výletu vám to tu zosumarizujem, že koľko sme minuli a či sa to vôbec oplatí sem ísť autom. 3 noci. Na 3 noci, no. Bolo to veľmi tesné. Mali sme sem dojsť s prestihom 15 minút, ale... Došli sme s prestihom 1 minúta. Ale mi nové boty, buď si so mnou alebo proti, nevie s kým sa baví, nechaj ho, nevie s kým sa baví, Prehliadku štadióna máme za sebou. Trvalo to dlhšie, ako sme mysleli, sme tam boli nejakú hodinu 45. Opäť späť na ubytovaní, dali sme ešte ľahký McDonald's a ten štadión vyzerá dobre.
kapacitu má nejakých 29 000 ľudí, takže celkom veľký, ale škoda, že trávnik, striedačka a tieto veci tam neboli, lebo akurát pozajtra, alebo kedy, tam má byť koncert Kendricka Lamara, takže keby tam nastavili to pódium, tak by to bolo určite lepšie a zaujímavejšie. Takže... Čaute, tu je Gogo, vítam vás u nového vlogu z Varšavy Day Free. Ideme na ten Palác kultúry sa pozrieť. Akurát nám došla električka, takže všetko vypočítané, jak má byť a ideme. Slabé repery ma nevedia baviť, slabé repery ma nevedia trafiť. Paralel tap shit, nech sa dá freestyle shit, freestyle beat, freestyle me. Dočkali sme sa a rada bola celkom dlhá na výťah, lebo chodili iba dva. Ale koľko? 10 minút sme čakali. No, nejak 10 minút, ale ten výhľad, takže vyzerá to brutálne. A pokúkali sme to z každej strany, no a môžeme sa ísť nájsť znova, tam je predtým. Obľúbená reštika. Obľúbená reštika a ideme. Ja iba tam, počujem, keď budeme do Varšavy, tak musíme sem zavítať ešte, keď pôjdeme raz. Vždycky, keď pôjdeme do Varšavy, tak sa pôjdeme na to isté miesto nájsť, takže áno, už nás tam budú po mene poznať. Áno, že klasik, iba klasik. A možno budeme mať nejakú poukážku alebo zľavovú kartičku. Ale musíme ich natočiť, dáme im promo. Oliver povie, že povieme im, že youtuber slávny. Áno. A že sme ich spomínali iba v dobrom, takže by nám mohli dať nejakú. Tak dúfame, že nám dajú nejakú zľavičku. Keď sem dojdete, tak vám odporúčame sem ísť. Sa to celkom oplatí. Koľko to stálo? 7 €? Okolo 7 € vstup, ale keď pôjdete tak k večeru, tak ten výhľad je pekný, možno taký jemný západ slnka chytiť. Ale... A voní to. Není to práve tiramisu, som sklamaný. Fakt? Co tam robíš? Co tam robíš? No. Chuťka k tiramisu, ale úplne iba okravo. Je to také viacej krémové, jak tiramisu býva. Takže posledný deň a ide sa domov. Už nás čaká iba cesta domov. Ešte sa zastavíme do takého nákupného centra, mali by tam mať zľavy. Takže uvidíme, či tam budú vôbec zľavy a či tam niečo aj kúpime a potom ideme domov. Výlet do Varšavy na 3 noci má na osobu stál 300 € s tým, že sme platili 3 vstupy, jeden na štadión, jeden do múzea vodky a ešte na ten Palác kultúry, na tú rozhľadňu. Ja som raňajkoval na apartmáne, som si každé ráno varil. Obed sme niekde dali iba nejaký ľahký počas cesty, či to bol už mekáč alebo niečo podobné. A 3-krát sme boli na večeri, ale tá večera nás proste nevyšla veľa. To vyšlo fakt na 30 € dokopy pre dvoch, čo je brutálna cena, si myslím, na to, jaká to bola kvalita. A keď chcete, tak to tam nájdete lacnejšie a dá sa tam odísť aj s menej peniazmi. Netreba mať veľký rozpočet a to isté ubytovanie. Ak nájdete nejakých cca 10 minút od centra MHDčkov, tak úplne v pohode máte 50 € na noc pre dvoch, čo je podľa mňa brutálna suma. Takže ja si myslím, že za tých 300 € sa to určite oplatí ísť autom, dajme tomu, a tie 3 noci je ideál. Možno 4 by bolo ešte lepšie, ale pochodili sme aj za tie 3 noci. Takže si myslím, že úplne super výlet a určite niekedy Varšavu navštívim ešte raz. Takže to je na toto video všetko a vidíme sa pri ďalšom. Výlet Varšavy máme u konca. Sme si to celkom užili. Už nás čaká iba cesta domov okolo 6 hodín a po ceste sa ešte zastavíme u kamoša na chate. Dúfam, že toto video z Varšavy sa vám bude páčiť.